Radi by sme vás pozvali na festival Kruhy, ktorého hlavnou myšlienkou je prepájanie širokej verejnosti a odborníkov v téme duševného zdravia. Festival sa bude konať v kúpeloch Sliač, už sa na vás veľmi tešíme. Naša motivácia je priniesť túto tému medzi širokú verejnosť, lebo ako odborníci sa stretáme s ľuďmi jeden na jedného a tuto chceme dať príležitosť ľuďom sa stretnúť vo väčšom počte. Ja som veľmi rád, že nápad zorganizovať festival Kruhy prišiel v Kúpeľoch a že aj samotný deň a celý festival bude prebiehať v kúpeľnom parku Kúpeľov Sliač. Môjim presvedčením je, že kúpeľníctvo na Slovensku je veľmi dobre pripravené na podporu nielen telesného zdravia, ale aj duševného. A toto bude odkaz, ktorý chceme vyslať z kúpeľov Sliač, ktoré sa nachádzajú v srdci Slovenska, pre celú našu krajinu, že duševné zdravie si vyžaduje našu rovnakú pozornosť ako telesné zdravie a ideálne je byť, aby tieto dve zložky nášho zdravia boli spolu rozvíjané a aby sme zabezpečovali ich prevenciu, v prípade potreby poskytli adekvátnu liečbu, ale hlavne, aby sme šírili osvetu, že takéto niečo existuje a že treba si dávať pozor na to, aby sme svoj život udržali v dobrej kvalite, čo najväčšej dĺžke, pretože na Slovensku s tým máme problém, ale nie je to problém, ktorý sa nedá riešiť, ale my chceme hľadať formy a spôsoby, ako vylepšiť zdravie našej krajiny vo všetkých zložkách, ktoré obsahuje. Vnímame, že ambulancie psychológov a psychoterapeutov sú naozaj preplnené. Ľudia, ktorí aj hľadajú pomoc a potrebujú pomoc, tak často musia čakať niekoľko mesiacov na to, aby dostali vôbec prvý termín. Ľudia so záujmom o túto tému sa môžu naozaj priamo dozvedieť od tých odborníkov, ktorí sa témam venujú, viac detailov, informácií a nielen získať vedomosti, ale si aj sami zažiť na rôznych workshopoch práve ako tá starostlivosť o duševné zdravie prebieha. Priestor kúpeľný sa nám zdá veľmi vhodný práve na to, že dokážeme vytvoriť tu a teraz podmienky na to, aby naozaj tá starostlivosť o zdravie prebiehala, nielen aby sme o nej rozprávali. Príďte a inšpirujte sa zaujímavými hostiami, vypočujte si rozhovory v kruhu s Barborou Marekovou, s Adelou Vinceovou, môžete sa zasmiať so stand-up komikom Matejom Makovickým, vypočuť si nádherné piesne, ktoré sa prihovárajú k duši od Zuzky Mikulcovej alebo Katky Koščovej. A počas festivalu tu bude prítomných veľa neziskových organizácií, ktoré sa venujú téme duševného zdravia, takže ľudia budú mať príležitosť sa stretnúť s tými ľuďmi, zistiť, o akých témach hovoria, čomu sa venujú, popýtať sa veci a zažiť si ich prednášky a workshopy. Ak vás zaujímajú témy duševného zdravia, zoberte svojich najbližších a príďte v sobotu 3. mája do Kúpeľov Sliač. Máme pripravené farebné zóny pre deti, vstup je voľný pre všetkých a tešíme sa na vás.